zahraba, ty prašivá hališko? Dnes mám chuť niekoho vyprenkovať, tak poďme si niekoho nájsť. Ahojky, poznáš papinky? No, nevím vôbec, kto si, ale dobre. Ale neviem. Chcel by si tieto 2 čokolády? No, však chcel akože. Máš priateľku? No, mám, akurát idem za ňou do Česka, do Prahy. Teraz jej zavoláš a povieš jej, že si ju podviedol. A keď to zvládneš, tak ona dostane tieto 2 čokolády. Fú, ale neviem, ona je taká trošku výbušná. Tak potom si osladí pekne nervy s čokoládou. No, dobre teda, tak urobím to. Tak na to. Čau, láska. Prosím ťa, už som ti chcel dlhšiu dobu niečo povedať ešte predtým. Nechcel len to povedať osobne, ale takto predtým ešte, aby sme to vykomunikovali. Ma to dlho ťaží na srdci. Podviedol som ťa. Ja si prdel, na mne Nerobím si srandu. všem, Viem, bolo to krásne, čo sme spolu prežili, ale... S kým? S nejakou jo? Ty sa zahraba, ty prašivá hališko? Kľud. V živote už mi nekomunikuj. Za- Vôbec, nepíš mi. Za 5 hodiniek som tam. Vôbec mi uvidíš niekde na očích, ty vole. Schovávej sa přede mnou, ty Za 5 hodín som tam, láska. Vyriešime to. Jdi do už tě nechci v životě vidět. Láska, nebuď takáto. Takáto si nebývala. Vůbec. Nechci už tě v životě vidět. Láska, vyriešime to, neboj sa. Obal jej nervy v Ďakujem sladkostiach. ti. Musím to ísť s ňou vyriešiť. Shout out. Si Ďakujem frajer. ti.